Boli sme pozvaní na grilovačku, no a ja som pre našich hostiteľov pripravil ako prekvapenie klobáskových slimákov na grilovanie. Z bravčového pliecka som poodrezoval tukové vrstvy, ktoré som tam nechcel, a taktiež som odstránil aj kúsky šliach, ktoré na mese ostali pri spracovaní u mesiara. Pliecko aj bôčik som nakrájal na tak veľké kusy, aby sa mi vošli do mlynčeka na mäso. Nakrájané mäso som preložil do väčšej nádoby, v ktorej ho budem dochucovať. Na mäso som nasypal soľ, potom som na mäso nasypal klobásovú paprikovú zmes. Mäso som dôkladne premiešal, aby bol každý kúsok mäsa obalený v paprikovej zmesi a soli. Takto pripravené mäso som preložil do uzatvárateľnej nádoby a odložil som ho na 24 hodín do chladničky. Po 24 hodinách som mäso vybral z chladničky a namlel som ho. Pliecko aj bôčik som namlel na šajbe číslo 4. Predtým som namočil baranie črievka do vlažnej vody. Namočené boli asi 6 hodín. Baranie črievka som použil preto, lebo som chcel mať tenké klobásky. Baranie črievko som natiahol na plniaci hrot. Na konci črievka som urobil uzlík. No a teraz už môžem začať s plnením klobásovej zmesi do baraních črievok.
Naplnené baranie črievka by mali byť trošku voľnejšie. Potom ich ešte budeme zatáčať do tvaru slimáka a ak by boli naplnené veľmi, začali by nám praskať. Postup plnenia som opakoval, kým som neminul všetku klobásovú zmes. No a teraz idem urobiť tých samotných slimákov. Na druhom konci črievka som urobil uzlík. Do tvaru slimáka som namotal dĺžku klobásy, ktorú som chcel. Klobásu som rozrezal a z jej vzniknutého ďalšieho konca som odobral trochu klobásovej zmesi. A do tohto konca som zapichol ostrú špajlu, ktorú som potom prepichol cez celého slimáka. Zvyšnú časť špajle, ktorú som nepotreboval, som odlomil. Tento postup som opakoval, kým som nespracoval všetky pripravené klobásy. Klobásových slimákov mám hotových a vyrážame na cestu k našim hostiteľom. Grilovacie klobásové slimáky sme odovzdali domácemu pánovi, ktorý nám ich takto pekne ugriloval na svojom novom grille. Ako prílohu sme mali zemiaky ugrilované v alobale a grilovanú kukuricu. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.